Zdravím fanúšičky a fanúšikov, moje meno je Gladiátor a ja vás vítam u ďalšieho videa, teď z úplne superného vlogu číslo 17. Dnešná téma je, viete čo? Ja tak dnešnú tému dám, neviem čo. Dnešnú tému dám tlusťoši. Nie. Čo dám dnešnú tému? To neviem, ale tak ešte niečo vám chcem povedať. V poslednom čase som nevydával preto videa, lebo som mal veľa práce a škola nešla moc dobre, tak som sa musel na všetko učiť a opraviť si známky. A od piatku do 8. januára možno nevydám žiadne video. Budem vydávať do 100, a ako 100 vlogov bude vydatých. A už ma napadla dnešná téma. MHD. To je jedno asi najhroznejšie miesto na svete. MHD. MHD. Mestská hromadná dementína to je. Proste idem si v električke, akože do školy v pohode, veď prečo nie? Idem a stojím. A tlusťoško vedľa mňa. On si usere s prepačením. A ja tam za ním stojím, ty kokos, je tam teplo jak v saune, vole. Ty kokos, cítim sa tam jak sardinka natlačená v konzerve. To je proste úplne, že nemám slov. Tam to proste je prenosné slnko. Sadnite si, ešte vás to odveze aj ohreje a spotíte sa na... Prepočte si veci, aby ste mohli práť a míňať toto vodu a platiť za vodu, politikom dávať many, lebo prečo nie, lebo MHD to robí. Najdebilnejšia vec na svete. MHD. Dneska musím ísť ešte MHD do školy. Takže dnešná téma bola teda MHDčko. A ja sa s vami za chvíľku zlúčim a usmievajte sa, než copyright. Jaj. Tak. Fúha. Odoberajte, lajkujte, komentujte, dislajkujte. Dajte dobré komenty, zlé komenty, výborné komenty, zlé komenty, super komenty. A prosím, keby ste boli takí zlatúčky, napíšte mi do komentára, aké hnusnosti ste zažili v MHD. Učím sa s vami a